Nazdar. Pozdravujem z International Kongresu. Som v hoteli, práve dnes ráno sme prišli. Je to kúsok od Varšavy v Poľsku, takže kúsok aj z domu. V tomto videu vám dám zo pár rád, typov, trikov, ako predať alebo ako predávať Educate Slovakia. Vieš, že máme teda taký plán túto zimu, ktorý je celkom ambiciózny. No a práve preto chcem teda podeliť o nejaké moje či už skúsenosti z predaja na firmách alebo priamo na školách, škôlkach. Pôjdem v podstate celý ten proces od začiatku až do konca. S tým, že aby sme si ujasnili očakávania na začiatku, tak nebudem prechádzať takými faktografickými vecami. Hej? Že budem sa vyslovene snažiť hovoriť o nejakých radách, skúsenostiach a tak ďalej. A skôr také, že how to, ako keby ti mám presne hovoriť, že toto je Educate Slovakia a toto sú proste features a skôr také akože predajné tieto a potom je ešte zo pár materiálov, ktoré si budeš musieť naštudovať na to, aby si to vedela zvládnuť úplne v pohode. Takže poďme na to. Sales proces, alebo teda celý ten proces toho predaja prebieha v takých, dáme tomu, že 4 častiach. Hej? Máš prvú časť, ktorá je market research, druhá časť call, tretia časť meeting, štvrtá časť account management, alebo follow-up, alebo akokoľvek si to nazveš. Prvá časť, market research. Market research, alebo úlohou market researchu je v podstate zistiť, aký trh máš, hej? Prieskum trhu. Čiže veľa ľudí si myslí, že market research je iba o štatistikách, že toľko škôl mám v toľkýchto mestách, whatever, a som hotový. Market research by mal obsahovať meno školy, samozrejme adresu a takéto základné údaje, telefónne číslo a kontaktnú osobu. Ideálne kontaktná osoba, riaditeľ alebo zástupca. V menej ideálnom prípade je to recepcia, ktorá vás vie potom prepojiť. A tým, že sú to školy, oni väčšinou majú tieto informácie v pohode zverejnené. Toto sú všetky základné informácie, ktoré musíte mať. A potom ešte posledná informácia, že či už sa zúčastnili Educateu. Ak sa zúčastnili, tak musíte vedieť, že či boli spokojní, či neboli spokojní a tak ďalej, celkovo, jak to prebiehalo. Keď sa nezúčastnili, tak minimálne by ste mali vedieť, že či ich už niekto oslovil, neoslovil a tak ďalej. Proste, že či je nejaká história komunikácie s touto konkrétnou školou. Hovorím teda všeobecne o základných stredných školách. Myslím, že tam sa to vôbec nerozlišuje, pokiaľ sa jedná o tieto veci, takže aby som si to zjednodušil trošku. Market research, hotový, hej? Toto sú informácie, ktoré získate proste z verejne dostupných zdrojov, čiže web, ja neviem, mestský úrad, whatever, čo nájdeš. Ideme ďalej. Máš spravený zoznam a prichádzame teda do druhej fázy, ktorá je call. Ešte jedna vec predsa len. V tej fáze o market researchi odporúčam si, alebo nazveme to, že prípravná fáza. Hej? Že jedna časť je ten market research a druhá časť je naštudovať si vyslovene informácie o produkte, ktorý ideš predávať. To znamená, že Educate, koľko trvá, aké sú termíny, čo znamená jeden balíček, čo znamenajú dva balíčky. Ja neviem, aké sú ceny, aké sú zmluvné podmienky, aké sú tie curricula, prečo sú rôzne curricula, preto, prehento a tak ďalej. Musíš poznať ten buklet, ktorý v podstate budeš používať potom pri predaji. Bolo by fajn vedieť nejaké informácie z minulosti. Stačí úplne základné, že ja neviem, z akých krajín typicky chodia stážisti, kde bývajú. A proste hej, mám taký akože komplexný. Nemusíš vedieť každý jeden detail, bo nie je hanba na meetingu povedať, že nie, toto neviem, ale zistím a dodatočne vám zavolám alebo vám to pošlem mailom. Ale je zlé povedať nesprávnu informáciu. Čiže sa snaž to spraviť tak, aby si vedel alebo vedela čo najviac, ale zase nemusíš zabiť 3 dni tým, že budeš študovať nejaký matroš od slova do slova. Takže tak. Dobre, prípravná fáza hotová, ideme ku callu. Máš kontakty, vieš, ktorá škola, vieš kontaktné osoby a tak ďalej. Čo spravíš? Zoberieš si telefón a vyťukáš si číslo a voláš.
také advanced sellerské tipy a triky sú, že ja používam vždycky headset, aby som mal obidve ruky voľno, lebo potrebujem gestikovať pri rozprávaní z nejakého dôvodu. Odporúčam to robiť takým spôsobom, že si dáš hodinu, kedy nepustíš telefón z ruky a vyťukáš číslo, zavoláš, zapíšeš. Vyťukáš číslo, zavoláš, zapíšeš. Vyťukáš číslo a proste toto dookola hodinu. Z tú hodinu si schopný spraviť alebo schopná spraviť 20 telefonátov. Čo máš meetingy na celý týždeň v podstate. Takže tak, ideme k tomu callu. Ako ten call vyzerá? V prvom rade pravidlo číslo 1. Účelom callu je len jedna jediná vec a to je dohodnúť meeting. Nič viac, nič menej. Účelom callu nie je to, aby tá škola ten produkt kúpila. Účelom callu nie je to, aby spoznala ISEC. Účelom callu nie je whatever. Účelom callu je len a jedine dohodnúť meeting. Hej? Ináč by ten call mal pol hodinu. A my nepredávame veci cez telefón, lebo cez telefón sa predávajú čo? Bambusové ponožky. Aj do Slovakia nie sú bambusové ponožky. Takže zoberiem si telefón, vyťukám si číslo a volám. Štruktúra telefonátu vyzerá veľmi jednoducho. Klasické ľudské zdvorilostné tieto, to znamená, že sa pozdravím. Dobrý deň, pri telefóne Tomáš Susedík, ISEC Slovensko. Nevolám, ja osobne volám z našej organizácie. Čiže, dobrý deň, pri telefóne Tomáš Susedík, ISEC Slovensko. Hovorím s pánom XY, lebo pán XY je riaditeľ školy, do ktorej práve volám. Pán mi povie, že áno, volám s ním. Super. Volám vám, pretože by som vám rád predstavil, aby som sa s vami dohodol stretnutie ohľadom kultúrno-vzdelávacieho projektu Educate Slovakia, ktorý už po 5. rok organizujeme na základných a stredných školách po celom Slovensku. Nájdete si na mňa čas vtedy alebo vtedy. Hej. A dávam 2 konkrétne termíny, kedy ja mám čas. Môžete si všimnúť, že žiadne zbytočné veci, ja sa vždy snažím katovať, aby som čo najmenším počtom slov vyjadril to, čo chcem povedať. Hej? Čo chcem? Dohodnúť meeting. Prečo? Ako si dohodnem meeting s tým druhým človekom? Dám mu motiváciu. Motivovať ho má práve to, že je kultúrno-vzdelávací projekt, čo by ma malo zaujímať, pretože je to riaditeľ alebo zástupca nejakej školy. Áno. A teda vie, že projekt už organizujeme po 5. rok na viacerých základných stredných školách. Čiže takto by som ten telefonát začal. Možno na polovici škôl, alebo hlavne na školách, ktoré už projekt mali a ktoré boli spokojní, povedia, jasné, stretneme sa vtedy. Super, sme hotoví. A potom sú ale školy, ktoré buď ešte projekt nemali, alebo ho nepoznajú, alebo možno neboli spokojné a tak ďalej a tam už prichádza spracovanie námietiek. A nebudem zachádzať úplne do detailov, lebo tie námietky môžu byť od vymyslu sveta. Tá logika je strašne jednoduchá, ale vypočujem si námietku, zareagujem na ňu a zase navrhnem termín. Ak príde ďalšia námietka, vypočujem si ju, zareagujem na ňu, navrhnem termín. A dokola tam stále strieľam ten termín, aby ten človek na druhej strane pochopil, že áno, chceme sa stretnúť, pretože chceme, aby vaša škola bola zapojená do projektu. Ako by to napríklad mohlo vyzerať? Dajme tomu, že námietka by bola, že my už sa zapájame veľa kultúrno-vzdelávacích projektov. Dobrý deň, prajem, pri telefóne Tomáš Susedík, ISEC Slovensko. Volám vám, pretože by som sa s vami rád stretol ohľadom kultúrno-vzdelávacieho projektu, ktorý naša organizácia organizuje už po 5. rok na základných a stredných školách po celom Slovensku. Nájdete si na mňa čas vtedy alebo vtedy? No ale viete, my už sa zapájame do veľa takýchto projektov, my už na toto nebudeme mať čas. Tomu rozumiem, že takýchto projektov máte veľa. Každopádne myslím, že táto možnosť stojí za 30 minút vášho času, aby som ten projekt predstavil. Možno uvidíte, že keď si to porovnáte s ostatnými projektami, ktoré nepoznám, ale samozrejme rád spoznám aj tie, tak vás náš projekt predsa len zaujme. Môže byť námietka číslo 1. Druhá námietka, úplne typická, môže byť nemám na vás čas. Rozumiem, že si zaneprázdnený človek, každopádne stretnutie bude trvať asi pol hodinu. V prípade, že so sebou prinesiete aj svojho zástupcu alebo zástupkyňu, tak všetku agendu dokážem ďalej vyriešiť s ním alebo s ňou. Je toto pre vás v poriadku? Môžeme sa teda stretnúť vtedy alebo vtedy?
môže byť druhý spôsob, ako spracovať túto námietku. Čo ešte tam môže byť? Môže byť, mali sme projekt v minulosti a neboli sme spokojní. My sme sa už tohto projektu zúčastnili v minulosti a neboli sme veľmi spokojní, lebo stážista nám neprišiel na 1 hodinu. Veľmi ma mrzí, že ste mali nepríjemnú skúsenosť s našim projektom. Každopádne, ako som spomínal, projekt organizujeme už 5. rok po sebe a každý rok zbierame spätnú väzbu od všetkých účastníkov, ako aj škôl a preto sa projekt snažíme každoročne zlepšovať. Tento rok taktiež máme pripravené nejaké zmeny, ktoré by mali práve zabezpečiť to, že všetky školy, ktoré sú zapojené do projektu a taktiež žiaci budú s projektom spokojní. A rád by som vám tieto zmeny predstavil na osobnom stretnutí. Nájdete si na mňa čas vtedy alebo vtedy? Hej? Čiže vidíte, že stále v prvom rade nikdy nemôžem nesúhlasiť, hej? Lebo ten človek proste sa nestihne vyjadriť za ten čas a tak ďalej, takže nemôžem si dovoliť nesúhlasiť, lebo to je proste neslušné. Vypočujem toho človeka, poviem, že OK, a ideme toto spraviť na to, aby sa to neopakovalo, alebo proste aktívne hľadám riešenie. Hej? Nebudem už viacej hovoriť o námietkach v koloch, lebo hovorím, môžu byť od vymyslu sveta, môže ich byť strašne veľa. A budem rád, keď v komentároch k tomuto videu si navzájom pozdielate, alebo na nejakej inej platforme proste pozdielate, že s čím si sa ty stretol alebo stretla a ako sa vám to podarilo vyriešiť. Lebo ináč by toto video mohlo mať hodinu iba o námietkach, ale that's not the point. Podstatné je to, že hovorím, stále hľadať riešenie, byť slušný, určite sa nehádať s tou druhou stranou v telefóne. O tom na meetingu sa môžete pohádať, ale o tom neskôr. A stále tam teda zdôrazňovať to, že áno, stretnutie je dôležité, poďme sa stretnúť na to, aby sme to nejako spoločne vyriešili. Takže tak. Odporúčam hovoriť so zástupkyňou alebo s riaditeľom priamo, pretože to sú ľudia, ktorí majú rozhodovacie právomoci pri takýchto projektoch. V praxi to znamená asi toľko, že keby sa stretnete s nejakou tajomníčkou alebo s nejakým učiteľom alebo s kým, oni si potom dodatočne musia tieto veci potvrdiť s riaditeľom alebo so zástupcom. Čo znamená, že by sa vám to mohlo skomplikovať, keďže ten človek pravdepodobne bude vedieť predať Educate tak dobre ako vy. Takže z tohto dôvodu určite odporúčam sa odvolávať na zástupcu a riaditeľa. A tam musíte pochopiť, že to sú zaneprázdnení ľudia, preto stretnutia odporúčam dávať tak na pol až 4 hodinu, čo by mohlo stačiť. A taktiež telefonát, stručný k veci, čo najmenej slovnej vaty, čo na začiatku sa vám samozrejme dariť nebude, ale keď s tým budeš pracovať, tak sa to bude postupne zlepšovať veľmi rýchlo, to uvidíš. A keď sa ti stane náhodou, že nemáš napríklad kontakt na riaditeľa alebo zástupkyňu, alebo zástupcu, alebo riaditeľku a zavoláš na recepciu, tak si určite pýtať toho konkrétneho človeka a spraviť to tak, že dobrý deň prajem, pri telefóne Tomáš, susedík ISEC Slovensko, dovolal som sa na recepciu školy také a také a mohol by som prosím vás hovoriť s pánom riaditeľom. Pán riaditeľ je momentálne na stretnutí. Výborne. A môžete mi povedať, kedy stretnutie skončí, aby som zavolal znovu? Za pol hodinu. V poriadku. Za pol hodinu sa počujeme. Pekný deň prajem. A tam môže prísť veľa vecí, hej, že môže vám proste tá sekretár alebo sekretárka alebo ktokoľvek hovoriť, že on sa s vami nemôže stretnúť sa so mnou a tak ďalej. Snažte sa prehovoriť toho človeka tak, aby ste sa mohli stretnúť minimálne s tým zástupcom alebo riaditeľom. Keď sa vám nepodarí, však skúste, že s kým sa podarí stretnúť, ale akože zahrajte to prosím na úprimnosť. Určite neodporúčam ale do telefónu hovoriť také veci, že vy nemáte dostatočné rozhodovacie právomoci, aby ste so mnou hovorili o takomto projekte, lebo vy zniete ako arogantný blb. Takže zase so slušnosťou, ja neviem, zo skúsenosti viem, že je vhodné, keď sa stretnutia zúčastní buď pán riaditeľ, alebo pani riaditeľka, alebo pani zástupkyňa. Preto by som vás teda chcel poprosiť, že či by sme si vedeli dohodnúť také stretnutie, ktorého sa viete zúčastniť aj vy, aj pani riaditeľka a následne potom všetku ostatnú agendu doriešim s vami. Hej? Aby tá druhá strana vždycky videla, že máš záujem naozaj na tom, aby tie ich požiadavky alebo akokoľvek to nazveš boli naplnené.
A na druhej strane zase treba dať najavo aj to, že predsa len tam voláš kvôli tomu, aby si niečo dohodol, aby si niečo predal, alebo aby si proste ich školu zapojila do toho projektu. Takže tak. Toto sú veci, z ktorých by som neodporúčal veľmi culnúť. Čiže toto je taký základný call. Hej? Zavolám, dohodnem termín, zapíšem termín a mám druhú časť procesu teda za sebou. Táto časť končí v podstate tým, že si zapíšem teda meeting do kalendára, kde je, kedy je a s kým je. A tú adresu zdôrazním ešte raz, overte si to aj v telefóne, hej? Že naozaj sedíte na tejto adrese, lebo hej? Aby sa vám nestalo, že proste budete meškať alebo čo, alebo sa stratíte. Takže tak. Dobre, hovorím. Ďalšie nejaké námietky alebo skúsenosti, ktoré máte, kľudne pošorujte v komentároch dole. Čiže toto nechám na vás. No a teraz, čo sa týka toho, že čo ďalej. Máme meetingy. Hej? Následujúci bude meeting. Na meeting ešte viacej zdôrazním to, čo som hovoril k tej prípravnej fáze, že musíte byť proste nabriefovaní na to, že o čom je projekt, ako funguje, features, details a tak ďalej, nejaké referencie z minulosti, poznať buklet a tak ďalej. To sú veci, ktorými si teraz nebudeme prechádzať. A musíte to poznať, určite. Aj fajn vidieť aj zmluvu a vedieť, ako tá zmluva vyzerá, čo v nej asi je. A určite je totálna nutnosť, že musíte vedieť financie. Hej, že koľko to stojí, tú školu a tak ďalej. A taktiež potom samozrejme poznať koncept host families a ako s nimi chceme pracovať. Takže tak. Dobre, ideme na druhú časť meeting. Prídem na meeting, hej, také veci ako etiketa, to nemám hovoriť, proste príďte slušne oblečený, žiadna žuvačka za uchom a tak ďalej. Prídem teda do školy, opýtam sa, idem sa stretnúť s takou pani a pani, môžete ma vziať do jej kancelárie, alebo zavoláte s kým sa máte stretnúť, že máme sa stretnúť o 11:00, prišiel som 5 minút skôr, kde vás počkám a príde vás ten človek vyzdvihnúť, whatever, možnosti. Ideme na meeting, hej, podáme ruku, klasicky, že proste tuto, pevný stisk, to ste už všetci určite počuli. Čo ďalej? Je fajn tam dať nejaký icebreak, ale to sú také veci, ktoré pôjdu úplne naturálne, takže to nebudem s tým nejako strácať čas. Vždycky začína meeting tak, že predstavím, čo sa na tom meetingu bude diať. Štruktúra mojich meetingov je následovná. Zistím informácie o škole, predstavím ISEC a predstavím informácie o projekte a potom rozoberáme možnosti zapojenia školy do projektu. Hej? Dobre, ako vyzerá asi tá prvá časť po tom icebreaku? Prvá časť vyzerá tak, že úvod, ktorý poviem väčšinou, alebo ja mám takú formulku, ktorú proste používam, že z vašej web stránky alebo z vašej fanpage som sa dozvedel takéto a takéto informácie o vašej škole, že máte toľko študentov v toľkých triedách a toto je nejaká jedna špecialita, že máte nejaké športové úspechy. Každopádne by som bol rád, keby mi vašu školu predstavíte vy, ako ju vy vidíte každý deň očami proste riaditeľa alebo zástupcu tejto školy. A ten človek vám začne potom rozprávať, že teda čo sa tam deje, pravdepodobne vám povie nejaké veci, ktoré pre toho človeka konkrétne sú dôležité. A je fajn tieto veci si vypočuť a zapísať, lebo sa z nich budete vedieť chytiť ďalej. Hej? Napríklad, ja keď som mal meeting minulý týždeň, tak ma pani zástupkyňa ma normálne zobrala po škole a ma previesť a ukázala mi tam mali také nástenky, kde decká proste majú nejaké súťaže každý mesiac, každá trieda má spraviť nejaký plagát ako keby a každý mesiac majú rôzne témy. No a napríklad v júni mali témy cestovania krajiny a hovorila, že to je téma, ktorá jednoznačne najviac zaujala tých žiakov, lebo jednak bol pred letom, čiže idú na dovolenky a toto a že je to proste pre nich vždycky zaujímavé, tak áno, hneď som si to zapísal. A potom už keď sme sa dorozprávali o týchto veciach a išli sme ďalej, ja som išiel predstavať projekt, tak týmto som začínal predstavať projekt. Hej. Hovorili ste, že teda vašim žiakom strašne sa im páči cestovanie, iné krajiny, iné kultúry a tak ďalej. Čo by ste povedali na možnosť, keby to zažijú tu priamo vo vašej škole a idem bum. Hej, potom ja predstavím projekt a tak ďalej, ako to všetko ide. Každopádne naspäť teda k tej úvodnej časti toho meetingu. Nechám toho človeka, nech mi porozpráva a potom sa len chytám veci, ktoré mi povedia. Hej, že snažím sa zistiť, veci, ktoré sú pre nás relevantné pri predaji Educateu sú,
koľko majú žiakov, koľko majú tried, to si viete zistiť sami na internete, aké sú možno ich jazykové schopnosti, aké sú ich možnosti nejakého neformálneho vzdelávania alebo nejakého mimoškolského vzdelávania, či majú nejaké krúžky alebo nejaké takéto aktivity. A potom, či sa účastnia nejakých projektov, nejakých medzinárodných výmien alebo nejakých iných medzinárodných projektov, nejakých súťaží a tak ďalej, aké sú na to odozvy zo strany študentov, či sa im to páči, či sa im to nepáči jedno s druhým, či využívajú tie možnosti, ktoré majú. Možno aké majú uplatnenie po škole a takéto proste, akože takéto zaujímavosti. Možno ako funguje proste výučba angličtiny u ich na škole a tak ďalej, hej, veci na tento štýl. Ako náhle sa mi toto podarí zistiť, tak v podstate... Hello. Hello. Hey, we'll finish this, I'll talk to you then, okay? Sorry. Kde som to bol? Výučba angličtiny a proste takéto veci, hej, že ako to u nich teda funguje. Takže ja neviem, nejakých 5, 6, 7 otázok a proste hovorím, oni sa vám sami rozhovoria. Čo sa napríklad nestalo je, že títo ľudia sú väčšinou zhovorčiví a sú radi, keď ich proste niekto počúva, lebo sú na to zvyknutí zo svojej profesie, hej. A každý učiteľ má rád, keď proste žiaci sú ticho a počúvajú, hej, a odpovedajú, keď sa ich niekto opýta. Čiže veľmi jednoducho rovnakým princípom a proste počúvať, sem tam si spraviť poznámky. Tie poznámky sú na vás, že nakoľko si dokážete pamätať, ja keď si to nezapíšem, si to nezapamätám. Čiže ja si robím poznámky priamo do notebooku. Keď si robíte poznámky do notebooku, tak majte notebook tak natočený, aby vám ten druhý človek tam videl. Hej, že proste, ja neviem, že keď niekto sedí oproti vám, tak si dám notebook takto proste. Aby videl ten človek, že si nepíšem proste na Facebook alebo čo, lebo neviem, mne to je strašne blbé, keď to niekto robí. Alebo keď píšete perom, tak si normálne proste robte poznámky, že to je v pohode. A ja sa vždycky opýtam tej druhej strane, že či im bude vadiť, keď si spravím nejaké poznámky. Oni väčšinou sú s tým úplne v pohode. Takže tak. Dobre, a toľko k tej prvej časti, zase žiadna veda. Pýtam sa otázky, počúvam, reagujem na odpoveď. That's it. Keď ideme ďalej, tak prichádza tá druhá časť, kde predstavujem projekt. Hej? A presne ako som hovoril predtým, ja sa vždycky snažím vypichnúť niektoré veci alebo dostať proste z nich veci, ktorých sa viem neskôr pri predstavovaní projektu odraziť. Hej? Že napríklad, hovorili ste, že vaši študenti, že ich zaujímajú iné krajiny, cestovanie jedno s druhým, my máme takýto projekt, ktorý spočíva v tomto, hej. A v podstate tam pôjdeš iba podľa bukletu, hej, že toto sú proste ciele projektu jedno s druhým. Je fajn to nemať úplne, že nabiflené od slova do slova, ale zase podľa mňa je lepšie to mať nabiflené od slova do slova, ako tápať a trieskať somariny, hej. Čiže podľa mňa je to taký proces, že si to najskôr proste nabiflíš a fakt to budeš proste strieľať od slova do slova, takisto jak to je v buklete alebo kde, ale potom proste postupne si nájdeš svoju cestu, ako budeš o tom projekte rozprávať a ja neviem, po nejakých 3, 4, 5 meetingoch už ti to pôjde proste, už to bude veľmi autentické. Ale nerob si z toho vôbec stres, to je úplne normálne, že proste musíš nejako začať, hej? Takže sa toho vôbec neboj. Dobre, predstavím projekt, hovorím, to je veľmi faktografická, akože jednoduchá účasť a predstavím ten projekt tak, že na konci poviem, ja keď predstavím projekt, tak predstavenie projektu u mňa končí tým, že poviem cenu. A som ticho. A čakám na reakciu z druhej strany. Čakám, či sa ma opýta ešte nejaké informácie o projekte, alebo či sa ma priamo opýta na cenu. Hej? S tým, že tam je možností veľa. Napríklad ja keď som mal, teraz čo som mal tieto 2 meetingy minulý týždeň na Educate, tak som obidvom povedal cenu takú, že koľko by ich stálo zapojiť každú jednu triedu do projektu. Napríklad jedna škola mala 12 tried a druhá mala 15 tried. To znamená, že pre tú školu, ktorá má 12, 10 tried tuším. Nie, 12 a 15. Hej. 12 a 15. Čiže pre tú školu, ktorá má 12 tried, tak oni potrebujú 3 balíčky na to, aby zapojili každú triedu. Čo znamená, že to je 450 €. Hotovo. Čiže keď som im prezentoval projekt, tak som im povedal, že cena pre vašu školu na to, aby ste zapojili každú triedu, je 450 €. Kdežto tá druhá škola, ktorá mala 15 tried, tak oni by potrebovali 4 balíčky na to, aby zapojili celú školu. Čiže hovorím, cena pre vašu školu je 600 €.
Nerozoberám to, že koľko balíčkov, vôbec. Vôbec nehovorím o cene 150 eur za balíček, hovorím, koľko to stojí pre celú školu, tak aby každá jedna trieda dostala toto. Oni sa potom väčšinou pýtajú, že musíme zapojiť celú školu. Ja hovorím, že nie, nemusíte, ale podľa mňa je fér dať každému jednému podľa mňa je fér dať každému jednému žiakovi možnosť zapojiť sa toho projektu. Hej? Že ten argument, ktorý ja používam, je taký, že ja neviem, keď sa na tým proste aj normálne akože ľudským rozumom zamyslím, aj z mojej pozície, nie je veľa ľudí, alebo cestovanie v dnešnej dobe je určené pomerne pre privilegovaných ľudí. Hej? A zvlášť do takých krajín, ktoré sú proste vysvedené, že exotika, že Brazília, Tajvan, Indonézia. Ja neviem, kde proste, že okolo sveta. A väčšina ľudí sa tam proste nedostane. A toto je podľa mňa jedna z veľkých výhod toho projektu, že proste tí ľudia uvidia naživo kus sveta, kam sa dostanú naozaj akože proste ľudia, ktorí na to majú tie financie. A my im dáme možnosť to v podstate zažiť vo veľmi zjednodušej a osekanej verzii. Zase nechcem povedať, že stretnúť človeka z Indonézie je to isté, ako ísť do Jakarty a žiť tam, ja neviem, 2 týždne. Nechcem to porovnávať, ale predsa len je to aspoň niečo. Hej? Už budú proste poznať toho človeka a tak ďalej a už potom za tým prichádza celý ten koncept toho educatu, že prečo to robíme tak, ako to robíme. A toto je selling point, ktorý z mojej skúsenosti zatiaľ najviac fungoval, že proste ja som hovoril o tom, že je fér dať každému decku šancu si to prostredie nejakým spôsobom zažiť prostredníctvom toho kontaktu s tým zahraničným lektorom. A na toto väčšinou prišla taká reakcia, že máte pravdu. Lebo potom sa ich zvyknem pýtať, že OK, podľa čoho by ste vyberali triedy, ktoré by sa... Kebyže máte 12 tried a mali by ste vybrať iba 8 tried, ktoré by sa mali zapojiť do projektu, ktoré by ste vybrali? Dobre, vybrali by sme posledných 8 tried, to znamená, že od 4. ročníku vyššie. Znamená, že super, ale predstavte si, ako by to pomohlo tým deckám v 1. až 3. ročníku, keby sa do toho projektu zapojili. To je pravda. Tak by sme zapojili prvých 8 tried. Dobre, a chcete povedať, že tým posledným triedám by to nepomohlo? Však ako ten projekt každému pomôže a preto je škoda, keď proste ho nevyskúšajú. A respektíve, keď to nespravia tak, aby nedostalo každé decko tú šancu sa tam zapojiť. No a tam potom prichádza, zase som bol na jednej z tých škôl, kde oni delili IP-kov, hej, že proste prehadzovali im program a toto jedno s druhým. A sa mi pýtajú, že OK, prečo nemôžeme tých IP-kov rozdeliť? Prečo musia chodiť v páre? Nehovoria IP-koch, ale stážistov alebo lektorov. Prečo musia chodiť v páre? Prečo nemôžu ísť po jednom? Tak tam veľmi jednoducho vysvetlím, že pri predstavovaní ISEC ako organizácie poviem, že sa zaoberáme rozvojom mladých ľudí. A tuto im zdôrazním akurát toľko, že tí zahraniční lektori sem idú aj kvôli tomu, lebo sami sa chcú niečo naučiť. A keď sú v pároch, tak si dokážu dať spätnú väzbu, dokážu si navzájom pomôcť, dokážu navzájom využiť svoje silné stránky v prospech tých deciek, ktoré sú priamo na tej hodine. To znamená, že čo ja hovorím, je, že keď sú dvaja tí lektori, tak si dokážu pomôcť a koniec koncov tá celá hodina alebo ten celý zážitok v priebehu tých 5 dní je oveľa lepší pre tie decka. A preto je lepšie ich nedeliť. Hej? Toto je jedna vec. A potom druhá vec je to, že oni sa teda navzájom od seba učia. Čiže si dokážu proste poskytnúť spätnú väzbu a týmto zase my dokážeme splniť sľub aj im, že sa naozaj prídu na stáž, kde sa niečo naučia. Čiže zase toto sú argumenty, ktoré fungovali pre mňa. Potom tá škola, ktorá delila IP-kov, tak mala nepríjemnú skúsenosť, lebo hovorili, že IP-ci často improvizovali a nemali pripravené hodiny a jedno s druhým. Ja sa ich pýtam, že OK, ako vyzeral program tých stážistov na vašej škole? Učili ako jednotlivci, nie v pároch. A oni úplne poprehadzovali hodiny s tým, že mali proste nie, že 1 hodinu so 4 triedami počas 5 dní za sebou, ale že mali 1 triedu 4 hodiny za 1 deň. A mali 5 tried. Proste úplne prekopaný koncept.
A hovorím, že OK, ja rozumiem, že z nejakých dôvodov to takto chcete mať, ale na druhej strane berte ohľad na to, že my tých lektorov pripravujeme na niečo úplne iné a vy im hodinu predtým, ako idú začať, poviete, že to bude vyzerať kompletne inak. Hej? A potom sa snažím ich dať do tej role, že ako by s tým oni pracovali. Hej? Že vy ste učiteľka, hej? Lebo tí zástupcovia a riaditeľa proste sú učitelia taktiež, majú učiteľské skúsenosti. Vy ako učiteľ si predstavte, že ste pripravení na to, že budete mať 1 hodinu so 4 triedami počas jedného dňa, 5 dní po sebe. A predstavte si, že na začiatku tohto dňa vám niekto povie, že miesto toho, na čo ste pripravení, budete mať 4 hodiny, celé 4 hodiny v kuse s jednou triedou. Ako by ste s tým pracovali? A samozrejme, teraz mám taký príliš dôrazný tón na meetingu, by som to asi povedal trošku sladšie, ale tá pointa zostáva. Hej, že ako by sa s tým oni vysporiadali? Lebo však akože v prvom rade, ako sorry, ale udržať pozornosť decka dneska 4 hodiny v kuse, však to je akože genius sa chce pre Boha. A jasné, že toto je naše decka, toto je naše lektory proste nezvládnu. Ale to je úplne normálne, len to treba takto proste ľudsky argumentovať, že máme nejaký koncept a ten koncept má dôvod. Tak ho proste rešpektuj a proste hovorím zase, výstup z toho projektu, alebo tá kvalita toho projektu, alebo akokoľvek to proste nazveš, bude lepšia pre vašu školu a pre vaše decka. A všetci budeme šťastní. Čiže toto je druhý argument. Keď prichádzame teda o tej fáze predstavovania projektu už nebudem viacej hovoriť, tam už v podstate nie je čo, hej, predstavím projekt a potom prichádza k diskusii, k argumentom, hej, námietky z jednej strany, námietky z druhej strany, Ešte jedna dôležitá vec, pri predstavení projektu predstavujem aj global host, hej, hostovské rodiny, že čo od nich chceme, ako to, No a tam potom prichádza diskusia o tom, že proste čo chcú, či chcú zapojiť všetky triedy, či nechcú, koľko ich to stojí, či majú dosť peniazy, či nemajú, kde vedia zohnať ostatné peniaze a tak ďalej. Čiže dám len taký rýchly proste flow. A zase odporúčam pošerovať v komentároch k tomuto videu, že jak sa to dá vyriešiť. Napríklad výborný good case practice Prešova. V prípade, že škola nemá dosť peniazy, tak môžu pozbierať po 1 eure od študentov. Hej? Napríklad škola, na ktorej som bol, základná škola Dudova, ich účasť v projekte stojí 600 eur, pričom doteraz boli zvyknutí platiť len 300 eur. Znamená, že OK, máte 320 študentov. Predstavte si, že od každého vyzbierate 1 euro, alebo aj 50 centov. Vám sa náklady buď nezvýšia, alebo sa vám zvýšia náklady o 100 eur, ale miesto zapojenia polovice školy zapojíte celú školu. Stojí vám to za to. Hej? Nehovoriac o tom, že teraz to ešte vedia s dostatočným časovým predstihom, takže s tým vedia proste počítať v budžete. Takže úplne v pohode. Čiže pozbierať peniaze od školy alebo od rady rodičov alebo od ja neviem koho je jedna možnosť. Druhá možnosť je proste počítať s tým budžete. No a potom tretia vec je tam toto ministerstvo a uvidíme, že aká pomoc od nich príde. Ale zatiaľ akože ja vidím tieto dve možnosti. Je, že buď si to proste normálne zaplatia, alebo že to vyzbierajú od rodičov alebo od deciek. Toto sú dve možnosti. V prípade, že na to proste nemajú peniaze. Určite neodporúčam to takto prezentovať, že toľko toto pre vás stojí a toto sú možnosti. Vždycky, keď poviem cenu, tak som ticho a čakám, kým mi druhá strana na to niečo odpovie, aby som mal proste od nich nejaký senzing. Lebo keď nepotrebujú zbierať tie peniaze od tých deciek, tak ja im o tom ani nebudem hovoriť, lebo to bude zase jedna vec navyše, nad ktorou budú rozmýšľať, ktorú konec koncov vôbec nepotrebujú. Takže hovorím, snažím sa to držať as simple as possible, aby naozaj to bolo proste efektívne, aby to bolo jednoduché, aby to bolo to the point. Dobre, rozmýšľam, že čo je ešte Veľa vecí sa môže stať na tých meetingoch. Zase to by trvalo hodinové video len na meetingy, ale long story short, zase je to o tom, že počúvať, čo tá druhá strana povie a reagovať na to. Hej? Napríklad, čo sa mi zase na tom druhom meetingu mojom stalo, že škola mi povedala, no my sme mali projekt v minulosti, ale toto sa dofakovalo, stážista prišiel neskoro a jedno s druhým. Ľudský faktor, to akože zase pri niektorých chybách podľa mňa nemôžeme byť, že toto vám viem slúbiť na 100%, že sa to už nikdy viacej nestane. Takéto veci by som nikdy nepovedal, lebo
ľudský faktor, hej. Čiže tam treba len proste zdôrazniť, že áno, takéto a takéto kroky idem robiť v prípravnom seminári, aby sme zabezpečili, že bum, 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 hej. Že to proste takéto veci nebudú opakovať alebo jeden s druhým. Takže tak. Dobre, a potom ešte samostatná kapitola sú teda hostovské rodiny, kde teda podľa nových podmienok povinnosťou školy je poskytnúť nám priestor, kde dokážeme hostovské rodiny odpromovať. Väčšinou, keď som sa pýtal na hostovské rodiny, tak mi okamžite povedali, že to nechcú. A keď som sa pýtal, že prečo nechcú, tak lebo sa boja. Hej, kvôli tomu, aká je dneska situácia, zapnete si správy na 5 minút a pochopíte. A myslím, že viete proste, že ako to teraz je. Čiže to, že sa ľudia boja, je podľa mňa úplne pochopiteľné, boja sa neznámeho. A tí stážisti sú presne to neznáme. Takže tomu rozumiem. Na druhej strane, čo mi každý povedal, je, že keby máme nejaký buklet alebo proste nejaké informácie, že toto je fotka toho stážistu, toto je meno, odtiaľ to pochádza, takéto má jazyky a takéto má záľuby a tak ďalej a príde vtedy a vtedy, tak by to už nebolo až také neznáme, než? To už by toho človeka poznali, už by ho, možno by tam mohol byť aj kontakt, mohli by ho osloviť dopredu, mohol by tam byť Facebook profil, že sa ho vedia preklepnúť a tak ďalej a tak ďalej. A toto mi všetci hovorí, že aha, keby to takto prídete, že vyslovene máte proste 20 stážistov, z ktorých si môžu oni vybrať, alebo ktorých si môžu minimálne pozrieť proste, tak to je úplne iné kafe. A to mi dokonca jedna zástupkyňa povedala, že takto aj ja by som si rovno zobrala, kebyže proste viem. Čiže zase je to proste iba o tej komunikácii a zistiť, že keď má proste tá druhá strana nejakú námietku, tak prečo namieta? Bo oni nenamietajú kvôli tomu, že vás nemajú radi, alebo kvôli tomu, že sa im nepáči, ak vyzeráte, alebo proste neviem čo. Oni namietajú kvôli tomu, lebo proste rozmýšľajú nad kúpou tvojho produktu, čo je super, hej? Tak len proste sa zamyslia nad tým, alebo nejako zanalýzujú, že odkiaľ toto pochádza, odkiaľ táto námietka pochádza, čo je príčinou tejto námietky a prečo sa to ten človek pýta. Alebo prečo ten človek hovorí, hej? Čiže otázkami sa proste snaží nejako dopracovať k tej príčine. A ako náhle pochopíš tú príčinu, tak ju vieš buď nejako vyriešiť, ak to je nejaký problém, alebo vieš, že je nejako predísť, alebo je možno úplne mylná a stačí to poriadne vysvetliť. Čiže toľko asi k tým možnostiam. Dobre, nenapadá mi momentálne nič iné, takže tak. Čo sa týka meetingu, posledná fáza je wrap-up, čiže nejaké zhrnutie toho, na čom sme sa dohodli, hej? V ideálnom stave wrap-up z meetingu je. Dohodli sme sa na tom, že vaša škola by rada sa zúčastnila projektu Educate Slovakia tak, že bude zapojená celá škola, na čo sú náklady toľkoto a toľkoto eur. Potrebujete to však ešte potvrdiť s radou rodičov alebo proste s kým. To málo kto vám asi niekto povie na meetingu, hlavne keď sa snažíte o zvýšiť proste ich účasť alebo pre viacej balíčkov alebo proste čo. Tak málo kto vám niekto na meetingu povie, že jasné, ideme do toho. Takže tam odporúčam sa dohodnúť takým spôsobom, že OK, vy to prediskutujete s týmto a s týmto človekom a v tomto termíne si zavoláme a dohodneme sa čo ďalej. Jeden taký základné pravidlo toho follow-upu je, že musíte mať dohodnuté, že kto spraví čo a kedy to spraví. A ten kto by ste mali byť vy, pretože oni na vás zabudnú. Simple as that. Ani neočakávajte, že ani sa nedohadujte s nimi, že vy mi zavoláte vtedy. Nie, proste ty zavolaj, dohodni sa, že kedy zavoláš a čo ešte iné musíš spraviť. Musíš poslať zmluvy, musíš poslať buklet, musíš poslať referencie, musíš zistiť niečo, čo si na meetingu nevedel, whatever. Toto si všetko zosumarizovať a s tým končiť meeting. Vtedy je to super. Potom je úplne fajn na konci to nejako, už nejako iba proste, hej, že rád som sa s vami stretol, čo ešte máte dnes na pláne, aký máte už dnes program, plánujete nejakú dovolenku na auto, proste nejaký taký akože small talk nakoniec, ktorý nemusí byť nič komplikované. Takže tak. A potom po meetingu už len teda si splniť svoje povinnosti. Hej, poznačiť do kalendára, call vtedy a vtedy do tej školy, potvrdiť účasť a ja neviem čo. Takže tak. Toľko z mojej strany. Video má 40 minút. Dúfam, že ťa neodradilo ho pozrieť. Keď sa dostala až do konca, tak ti gratulujem a ďakujem, že to bereš vážne. Dúfam, že na meetingu sa ti bude dariť. Pamätaj, že je fajn mať rešpekt, ale netreba sa báť, hej? Konec koncov je to tiež človek, ktorý sedí oproti tebe cez stôl, takže si myslím, že
to dáš určite úplne v pohode. Budem rád, keď v komentároch k tomuto videu ešte raz doplníš veci, ktoré som spomínal. A aj počas meetingov proste daj vedieť, že ak to ide. A good luck. Spolu to dáme. Nazdar.